Tancuj ma, otancuj ma, pretancuj. Na nič iné Iša nedokázala myslieť. Rýchlým tanečným krokom rozbehla sa pozdĺž parku. Presne vedela, kam smeruje. Chcela sa po niekoľkých rokoch vrátiť tam, kde prestala žiť. Ale každým nádychom jej nohy oťaželi. Mala pocit, že opätky sa jej zabárajú do zeme. Jej kroky boli pomalé a neisté. Tieň minulosti ju zvieral čoraz silnejší, až sa nedokázala viac pohnúť. Červená lodička zostala ležať na chodníku a Iša sa ocitla pred bývalou kaviarňou Café de Tango. Z posledných síl sa doplazila pred dvere, ktoré nikto roky neotvoril. Postavila sa na chladnú zem. Vlasy si schovala počaty. Z pier zotrela rúž, zatvorila oči a vstúpila dnu.